dary a proroctvá. Neopováž sa znova dotknúť toho dievčaťa. Tvoje oči sú moje oči. Tvoja duša je moja duša. Ovplyvňujú život v Hradisku. Kvôli tebe tu zomrel človek. S mokošinými darmi sa musíš naučiť zaobchádzať. Tajomný cudzinec. Nie si ako my. Hľadá odpovede. Pokiaľ nezistím, kto som, zostanem tu. A Radús dychtivo očakáva... Čo mi tajíte? Naplnenie veštby. Prestaneš to veštbou. Čarad je na nič žrec. Bola to Velesova podmienka! Ja som ju splnil! Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.